Mystery 2. A som... Ja neviem, čo som. Počkať. Ja som murder. Hádam som, počkajte. Ja som murder, yes! Hneď na prvé kolo, ako som zapla to hru. Takže, ahoj. Ahoj, som povedala, dobre. Prečo mám zapnuté stopy? Ja náš máme novú animáciu, keď ja potom vám to ukážem. Lebo teraz mi to nebude dať, lebo chcem zabiť takých ľudí. Prosím, nechcem takto prísť. A ja nechcem mať full step. Au. A sorry, že nesprávam, ale ja sa stojí na túto hru krásnu. Ja by som chcela takto zapomínať, koľko je čas. Áno, ľudia, stále sa mi nedá hrať na krásnom počítači, čo som vám ukazovala, ale mi to nevádzi. Boba. A pozrite na move. Sorry, som jemnutá. Ja chcem zabiť ľudí. A lenže, keby som ich zabila. Čau. Tu majú ľudia zapnutý mikrofón a ja nechcem zabiť. Oh my god, to je dobrá poza. Typka! Nemám zapnutý shift lock. To ja ne, ja muzikant. Ja byť muzikant. Jak? Hej. Prečo? Prečo? Aj. Bola som mordera, ale už nie som. Moja sestra. Čus. Wait. Oh, he's not happy. Friendships would grow, then I hit the road, making up excuses for why I had to leave. Always been too scared and unprepared to let anybody get too close to me. But when I met you right away,
9. Prečo ma tam nedali? Čo som bola? Asi Innocent, no, asi. Čo tam nešlo? No, jak to strela z tej debiliny. Tu je najkrajší trik na svete, to ma minule nevedeli zabiť. A mám v pláne urobiť, ale fakt, sorry, že som nebola aktívna a neproti sa to... Fakt? Dobre, ja to vidím, jaj! Dobre, zabila ma. Čo robím? Ale ináč, mne to asi seklo fakt, lebo... Aha, teba zabili, haha. No, už sa mi to ukazuje. A koľko mám bola 45-ka? Idem sa. Nič nové tu nemám. To som ja. Nie, to nie som ja, sorry. Toto by som nebola ja nikdy. Jeden friend je tu. Predstavte si, jeden friend. A to je Pačka. Sestra. A táto tu ma zabila sami. Tu som ja. Ježiši. Pačka má iba 22. Kto má najviac? Nik, ja mám najviac. Čuda. Viktória, ona ako mohla vyhrať? Nechápem. Ja chcem byť šerif alebo modern. Lebo na mojej, keď sa pozriete tuto, profile. Haló. Profile. Tak tu vidíte 3 Viktory za šerifa. A murder. No, krásne. Weapons. Neviem, čo to je, sobie seka. Innocent, zase. Ja by som rada... Aha, tak kto? To Pacuida. Ale ona není šerif, Adam. Ej, ty čudo, čo si? Jej! Typka v ružovom. Asi. Ja som Innocent. Sorry. Jej! Ale mi zabila koňasky. To... Nie! To tu zabudá ko... Pomoc! Čo? Jak ma zabili? Jak do prdele? No nič, ľudia. Dáme asi poslednú hru. Ak oni dohrajú konečne. A asi budeš potom všetko. Ej, ty čudo, kde si? Dobre, ja vám ešte ukážem. Ako ja som z toho veľmi dečná, ale asi som preč, lebo ma to začína baviť. A mám rada starý Roblox, a nie tento vynovený zase. Proste, hej, ja to ukážem. Packa! Pozri! Pozri sa na mňa, vidíš, čo robím? To je ty? Tak potom urobím tutoriál. Ale
až piatok. Alebo sobotu. A vám to ľudia možno zajtra spravím. A tí, ktorí ma sledujete na TikToku a sledujete ma aj tu, tak tak to už budete mať iba v piatok. Viete, čo sa deje so mňou. Kedy Doriti už... Aha, to som ja? Chudiera, prečo na mňa? Prečo na mňa mieríš? Nemierí. Oni zbývajú len títo dvaja. No a kto bude lepší? Ona! Poď! To dáš, čutko. A teraz vyhodím meč. Ja som to vedela, ja budem predpokladať. Semi. Ale to ma zabila, aj on ma zabil, takže nikomu nefampím. Takže, ale ja budem niekde spozerať. Nikto nevyhral. Nikto nevyhral, haha. No, Morder vyhral. Dobre, dáme poslednú krásnu hru. Mňa to baví ten face. Posledná hra. Typka je čudná. Minule nemala vlasy. Posledná hra na svete. Innocent. Kto to napísal? Ja sa zaľakala, že to je Slovakia. Bohužiaľ, nie je iba jeden človek je Slovakia. Ej, ty packa, čo si? Oh my god. Kde? Safe. Boss, otvor mi. Labubu. No, Clives Organs. Sorry, bude angličtina je Rusa. Mám neviem hovoriť. Mám naplánované ešte ďalšie videjko urobiť. Dobre. Takže ajajaj. To nie je ona hra. Typka červenými vlasmi, nie. Černými, sorry. Je murder. Ajajaj, tak som už sa vraždil tako. Oh my god. Koľko veľa koňaskov. To si nafarmím, sorry. Čo? Boha. Takže hádam sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber a like a ja sa budem tešiť od ďalšieho videjka. Čau!